Páni, sme tu. Bude to tvrdé rázne rozprudiť. Pozrieme sa, ako sme na tom. Pozrieme sa zvuku, stopu, dajme si kofolu. Poďte zistiť, či zvuk sedí. Páni, sme tu. Bude to tvrdé rázne rozprudiť. Pozrieme sa, ako sme na tom. Dobre, sedí. Zvuk sedí. Dneska sme mali stále súdeného držgača. Teplota klesla. Môžem povedať, že opäť o stupeň menšia. Ten gól, ktorý dostali v poslednej minúte, vás stále prenasleduje. Ako nálejme si čistého vína, stále ma to máta. Ako mohli dostať takú metetu. Ako mohli dostať takú petelicu. Je to samozrejme. Neakceptovateľná. Ako to prekadiť. Rozkadiť. Vykadiť. A samozrejme. Nakadiť. Je to niečo strašné. Len tak zlustovať zápas. Čo sa týka Powerworldu, už tam pomaličky sme. Už pomaličky chytáme tú slinu. Už tam naozaj nechyba nejako veľa prebytky. Už ideme na toho lišiaka. Potom Petalia sa lízne a budeme mať tónu šelát, to sa bude robiť, kvalitný šelát. Kvalitný šalát. Veľmi kvalitného masného súdka. Kvalitný šalát z kvalitného masného súdka. Takže pomôžme to, rozprudíme to tabak a šlamastiku. Nie sme ďaleko naozaj od toho tvrdého, rázneho, masného, drsného, prevického rozprúdenia. V momente, ako budeme mať v podstate petáliu, urobíme kvalitného, ak sa volá. Petália je kľúč, on je líderka. Ona je líderka. Ona je líderka. Petalia je naozaj líderka, ona je líder. A samozrejme potom Verdáš. Verdáš. Verdáš je kľúčový. Lebo má zbierne trojku. To znamená, Petalia má sadenie trojku. Verdáš má zbierne trojku.
To je to, čo potrebujeme. Nastavíme im tam tie setupy. Je to silná káva. Lali má štvorku sadenie, takže ona tiež vie sadiť a vie sadiť solidne. A nevie transportovať, petalie vie transportovať, čo je tiež veľmi dôležité. Je to verdáš. Aj Violet je solidný, Violet má svoju silu. Ale Verdaž má lepšie zbieranie. Takže Verdaž sa bude robiť s koho mám? Mám Rayhounda. Mám Goblina. Takže Goblin a Ektirata. Rehanda mám. Rehan chcel by s Tanzi alebo s Gumusom. Rehan, Tanzi alebo Gumus. A? Tanzi alebo Gumus. No keď bude kvalitný verdáž, Nocturnal Verdage, on to samozrejme rád vytočí. Nocturnal Verdage to vie dneska dosť dobre otáčať. Rayhan Gumus, Rayhan Townsend. Takže je to solidné, je to solidné, je to dobré. Je to dobré. Je to dobré, haleluja. Je to dobré, haleluja. Je to dobré, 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 haleluja. Dobré, haleluja. Nepoužíval som toho Nocturna. Čiže som nakoniec zohnal jedného lídra. Nepovedali by ste, ale zohnali sme jedného lídra. Tuto mi nechýba veľa PP, takže len 10. 10 paketiek. Ešte nechcem používať, lebo možno chytíme to. Mám tu silnejšiu paketku. Takže pozrieť ten plán je veľmi jednoduchý a samozrejme veľmi žoviálny. Potom ako budeme mať horserka, budeme točiť ropu. A ropu samozrejme na veľmi kvalitné úrovni. Tvrdo a samozrejme masne. Tak. Lízme trošku petáliu, lízme petáliu, lízme petyho. No teraz sa začne trošku inak už vytáčať, trošku inak sa začne vytáčať. Trošku inak sa to začne vytáčať. Trošku inak sa to začne otáčať. Trošku inak sa to začne pretáčať. Trošku inak sa to začne zatáčať. Ale je to strašná katastrofa, že dostali taký gól. Posledné minúty zápasu, tí pičesovia. A je o tom predísť, proste sú to pičesovia. Sú pičusovia. Sú pičusovia. Sú pičusovia. Sú pičusovia. Sú proste, sú čo sú, sú pičusovia,
Sú proste, sú čo sú. Sú pičusovia, proste sú pičusovia. Proste sú pičusovia. Sú proste, sú čo sú. Sú pičusovia. Až Vixen Noct, ktorá... My handiwork, a mám dvojku oheň. Sú, proste, sú, čo sú, sú pičusovia. Sú, proste, sú, čo sú, sú pičusovia. Sú, proste, sú, čo sú, sú pičusovia, sú pičusovia. Máš Bushiho Nocta, ktorý sa dá postaviť, ktorý má trojku drevárstvo, dvojku transport. Slabý handiworker, ale... Máme tu nejakých lepších ohnivých, ktorých by som mohol zapýtať. Sú tu Ignisy, samozrejme. Sú, proste, sú, čo sú. Sú, pičusovia. Takže tam to vyzerá, že by sme išli. Sú, proste, sú, čo sú. Šíbal. Band team detect. Špekačka. Ale k tomu ešte sme... K tomu sa ešte potom nebudem dostať. Moje vonievšky budú robiť aj v noci, tak už sa to bude točiť. Zobrať, že robíš Bushiho Nocta. Bushi Noct má tú výhodu, že nikdy nespí. Nikdy nespí a vždy otáča. Ale to môže byť aj tá žena, no môže to byť aj tá žena. Ale Vixen Nook má jednu veľkú nevýhodu. Preto to nemôže byť ona. Lebo píše, že sa nedá breedovať. Táto. Píše, že táto sa nedá breedovať. Táto. Zara nemá breeding. Má iba Vixenok z Vixenok. Má Vixena KTS, o čo bude. Má KTS. KTS. A tady ga nespí. Podobne ako Bushi. Podobne ako Bush. Táto veľa povedal.
Vixen ok, pôjde menej. Pôjde viacej, alebo jedna opäť. A Zuna má, ona má lepší handybook, ona má toľko handybook. Buši. Buši nut. Má toľko handybook. Buši to vie tiež pekne točiť. Sudce a Buši, vytočíš to. A sudce mám kvalitnú. To sme ďaleko, to ešte nepotrebujeme nejako lízať. Páni, chcete tovar? Páni. Páni. Ak moc netočím po svojom času, lebo otačujeme Power World. My sa blížime na záchranu, ako elektrínu budú robiť non-stop záchranu, páni. Záchranu základe, ako, ktorí to vedia točiť. Záchranu tých krvilačných barbaržotov, ktorí to veľmi dobre otočia. Ale len keby ste chceli trochu tovaru, stačí povedať. Ja vám zloženiem tovar, koľko sa do vás zmestí. No. Som síce pekne zničený z toho, ako dostali ten gól, ale to nič nemení na tom, že kvalitnému tovaru sa na zuby nepozerá. Vždy viem zohnať kvalitný tovar, pamätajte. Som titul. Titul vám vždy kvalitný, tovar zoženie. Tovar zoženie. Títo vám vždy kvalitný tovar zloženie, títo vám tovar zloženie. Títo vám kvalitný tovar zloženie. Títo vám vždy kvalitný tovar zloženie. Mám nejaký tovar, mám tovar. Máme 109 lákov, vidíme to. Zohnal som. Váha už je pod kontrolou, lebo už točíme Power World. Začal sa otočiť trošku Power World. Ten plán aj tak nezaženieme. Nezaženieme ten bar chunk. Opravde mi to jedno. Potom, čo to všetko presali. Skurvy si. Všetko preto. Fasnik susič. To je páni. Balíme kšefty, balíme kšefty. Ideme na to. Poďme to prúdiť. Pozme sa, ako sme na tom to, aby som vedel. 66%, tento má 20%, ešte bude chvíľu odsypať. Dobre, poďme to rozprúdiť, poďme to rozprúdiť!
Najprv bude Orserk, ono keď budem mať kvalitný Orserku, ktorý to vedie otáčať. A ktorý to vedie točiť, sa pozrieme na Petaliu. Vojím, zatiaľ to nie je zlé. Zatiaľ to nie je zlé, pekne vytačame. Pekne vytačame. Tuto už proste končia. Končia tieto 19-ky a najdlhšie sú 44-ky, to je v pohodičke. To sa poddá. Pozme sa do našej obľúbenej zóny šmízu. Možno tam bude dungeon, pozrieme ho. Pozrieme ten diaľkový dungeon, možno po ceste budú nejaké vecičky. Odložil by som tu nejaké krkošky. Máme aj trochu ropy. Ropný súdok. Tento tvrdo zalieva. Len chlapci naplentujú. Zatiaľ použijeme šrumera, ale bude to verdáš. Aj keď nemám rád šrumera, možno by som mal pozrieť na nich. Nevedia si nosiť tovar, ale... Sú automaticky nocturnal, nemusím mať ten fret, ale... A chodí ako pečival. No neviem nosiť ten tovar, čo je trošku... Trošku nie je to jedno. Poďme sa pozrieť na tú jaskyňu, no je tuto hneď za rohom. A túto jaskyňu si myslím, že nemusíme ani označenú. Ona je hneď tu za rohom. Dokáže to není. A keď táto jaskyňa nie je problém. Tam dole je jedna. Poďme sa pozrieť tej jedna. Stoj, šumaj. Stoj. Zachovajte pohode. Si s tom nerobte. Z genitala sú half-half fluidy, oni sa oplatia. Relaxujú sa oplatia dávať. Už pracujeme na tých hlavných. Na tých, ako my hovoríme. Sú to hlavy rodiny, sú to hlavy rodiny. A ty to kráčajú, dajú pál fluidy. Nejaká. Pozrieme si nejaký dungeon, či na doslovne otvorí. Thank you.
Prežijete, páni, len trošku lížete, len trošku lížete. Ešte by ste nezvládli, he? Z týchto vecí sú, to sú tie one, že? To nie je zlá vec. A tie fragmenty, ktoré tiež v podstate treba lízať. Keď takto pochodíš, tu máš dosť týchto fragmentov. Chvíľu točíš na nejakých 20 fragmentov a ty to nepotrebuješ, ty sa to času. Momentálne nepotrebuješ, že budem niekedy potrebovať. To je dobrá otázka, no. To je dobrá otázka. Všetci viem, že dungeony treba točiť. Oj, keď budeme otáčať... Stále neviem, že čo by som išiel, aký útočný setup by som zvolil. Chcem ísť Falaisa. Tak pôjdem Falaisa, s kým ho pôjdem. To je tá vec. S kým ho pôjdem? To buší. S kým ho pôjdem? S kým by sme ho išli? Išli. To je to diligence. Tieto diligence by ste si mohli nechať. Sú úplne hovno. V živote ich používať nebudem. Neviem, stále som sa nerozhodol. Keď som chodil Blazamut, ale že som zistil, že Blazamut je brutálne veľký. Aj ten malý Blazamut je brutálne veľký. Neviem, či sa zmesil tých dungeonov. Ja som zdal, že Blazamut sa ani do tých dungeonov moc nezmestí.
A mi sa zdá, že blázemúce aj nezmestí do tých malých dungeonov. Budem možno potrebovať nejaké drevo tiež. Aj keď. Vlázajúce nezmestí moc, no. Ako nevýhoda je. Nevýhoda je. Teraz len klesne. A už sa na to pracuje. Šot. Keby si to nabili. Za chvíľu končí deň, pán. Zruším aj za chvíľu. Dočasne tu mám tieto vajcia. Nevýhoda je. Že... A zohnali sme slušný počet týchto. Petlízačiek, už máme znova nejaké počty. Týchto mám 250. Why? Vixen, máme Vixen nog, no. Budeme potrebovať kameň. Tohto máme dosť. Ako, mne sa tady to potrebujem na plasty, ale... Myslím, že tohto je dosť. Na plasty je potreba ešte žoru, crude oil, slušne veľa palium fragmentu. Môžem robiť 100 plastílu v podstate.
Vidíme, koľko veľa to chce. Koľko veľa to chce. Tohto. Ako robíme to z meteofragmentov? Ako nechcel som vedieť, že som niekedy budem mať kameň, ale menil som mi kameň. Menil som mi kameň. Sto. Ešte som aj toho fajnú používal na niečo iné. Minul sa mi kameň, no. To znamená... Ten Stonehenge budeme musieť asi pustiť. A pozrieť sa na kameň. Máš tu sulfomine, to môžeš odomknúť, ale to nepotrebujeme. Bolo to máš kolmáň. Astego. Xenogady, vodák. Xenogady, vodák. Ak chcem bridovať, hovorím, ak chcem bridovať Falarisa. Chcem bridovať Falarisa. Tak... Dokončí o 2 minúty, dokončí ešte skôr. Minútu 40. Ak chcem bridovať Falarisa. To čakajú na čo? Na planting. Aha. Potom zohnať kvalitnú petáliu potom. Takže už máme nejaké plast stíly. Na ktorý si začne pracovať. Čo GD, vieš, podľa teba? Nič, si zabagovaný. Heroic to code imploding unit. Who gives a fuck about that?
Works like Masochist, serious. Good job, Graceball. You got it. Artisan. Nocturnal. Čistý Nocturnal Graceball. Ten Sirius. Čo je ten Čilec zač? Pozitívny thinker, žaba. Napredaj. Poďme ako tento chiller bude napredaj. Ako zistím, ktorého z týchto nepotrebujem. Mám nepotrebujem. Čo s tým je tá Grisbol tam? Voľno všetci. Ale dole no. Pozerám, že tu mám ešte týchto vodár. Sú dobrý vodári? Na tento je sračka. Tento Artisan Nocturnal. Boss vodár. Ty sa teoreticky dá zúžitkovať. A ty to končia, ale dlho. Len tam henty budú hotové. Ideme zóna najprv nejaké... Nejaké hard power fluidy a budeme potrebovať kamene. Budeme potrebovať slušnú várku kameňov. Mám potrebovať slušnú várku kameňov. Slušnú petolízeckú várku kameňov. Gumo sa budem potrebovať. Takisto. Aby zaujímalo, či potrebujem niečo špeciálne na petáliu. Čo mi urýchlo petáliu? Xenolander. Xenolander mi urychlú petáliu. A pracuje v noci. To je kombinácia. S goblinom. Gobfling senovan, daj mi rýchly petáliu. Gumpflink Sonovanda.
To je to, čo mi urýchli petáliu. Pretože... Xenová adaptácia tiež v noci. Goblinov mám. S dvomi kombináciami. Znamená... Prosím, sa na vám daj. Chce nám dať ten dák nejaký pečný, no? Rozmýšľam. Baldium sa dá robiť z ohňa. Mám ksenovandé a toho pičného dáka. Čo? Dobrá otázka. Budem potrebovať kamene, jak pečival vyšitý. To by som mal robiť v hentej zóne. Kameňa. Zložím kvalitný plat styl. Kvalitný plat styl brnenia. Ako? My to máme dosť, ale... Iba na minižovia. Ako odomkne na to posledný štvrtý slotík? Si zhodol tých vylevelovaných šmákov, potrebuješ. What the fuck was that? Musím pozrieť, či máme nejakých senovandov. Budem potrebovať tie kamene, no. Mal by som jedného, aj som postaviť kamene, ale naspäť, fuck. Ale to Paldium fragmenty dosť utracujú. Čo nie je dobre, samozrejme. Čo nie je dobre, že sa utracujú. Tak je stále, utracujú sa. Utracujú sa. A stále som neprišiel na to.
Kameňolom by som potom postaviť. Namiesto toho železa rúbať kamene pomaly. Bo železo narúbam ja sám v zákone relatívne rýchlo, keby som chcel.